Üdvözöllek benneteket ebben az új sorozatunkban, melynek a neve Helmeci Barangoló lesz. Ebben meg szeretnék önöknek mutatni azokat a helyeket, melyeket talán már ismernek is, melyeket kevésbé ismernek, de főként bemutatni azokat az értékeket, amelyek Királyhelmecen vannak, amelyeket érdemes és szükséges megőrizni a jövő generációk számára. A Mélyárokban vagyok. A Mélyárok egy természetes képződmény, a Kis- és Nagyhegy között jött létre, kimosással, tehát az esővíz által alkotott völgyről van szó, árokról. A két részből áll, az északi része kb. 100-120 méter hosszú, a déli része az a komolyabb része, az 1,02 km hosszú. A hármas elágazásnál kezdődik, és a Kisgérési útnál végződik. Az egész hosszában a legmélyebb pontja kb. 20 méter, néhol már fel van részben töltődve, néhol még az eredeti vad állapotában megtalálható. Mint önök is láthatják, hogy egy gyönyörű helyről van szó. Idővel el tudnám képzelni azt is, hogy itt egyszer legyen egy tanösvény, esetleg egy függő lengőhíddal, hogy érdekesebb legyen a helyiek számára is. Köszönöm figyelmeket. Milí Chlumčania, myslím si, že je dôležité spoznať naše mesto, jej krásy, jej hodnoty a preto sme sa rozhodli s mojím tímom vytvoriť pre vás sériu krátkých videí, v ktorom vám predstavíme známe aj menej známe miesta v Kráľovskom Chlumci, ktoré sa oplatí navštíviť, oplatí spoznať a oplatí sa ich ochrániť. Séria sa bude volať Potulky Chlumcom a budú odvysielané každú nedeľu. Nachádzame sa v hlbokej rokline. Táto hlboká roklina vznikla prirodzeným spôsobom, vymývaním piesočných dún, ktoré sa uložili na kopcoch Veľký a Malý kopec. Tieto dve kopce sú vulkanického pôvodu, to znamená, že sú to sopky a tieto piesočné usadeniny na nej sa vytvorili po uplynutí poslednej doby ľadovej, ktorá sa skončila približne pred 12 000 rokmi. Je to prírodný útvar, väčšinou vyplavovaním, to znamená, že keď boli väčšie dažde, tak postupne tie dažde a otekajúca voda vytvorili túto roklinu. Roklina má na dĺžku 1,20 m. Tá južná dôležitejšia časť sa začína pri trojmedzi, pri trojhraničí, keď spoznáte tú časť, kde sa rozpojujú tie cesty, ktoré tu máme hore na kopci. A skladá sa aj zo severnej časti, o ktorej možno, že málo ľudí ani nevie, má približne na dĺžku 120 až 150 metrov. A tá dlhšia časť, tá južná časť má cez kilometr a 20 metrov. V najväčšej hĺbke má až 20 metrov a ako môžete za mnou vidieť, je to ozajstná divočina, opustená. Myslím si, že veľmi dobre si tu užívajú živočíchy aj rastliny svoj život. Čo sa týka tejto rokliny, si myslím, že môže byť raz časom veľmi zaujímavý priestor aj pre turistiku. Mohol by sa tu vytvoriť pešia zóna, chodník, prípadne aj trebárs nejaký vysutý most nad ňou.